zlaté gombičky alebo tyrské, jak se ti páči, extra lepné. Na takmer 3 hodiny sa divák vráti v čase o 70 rokov do malého mestečka Sabinov. Obyčajný človek stolár Anton Brtko sa zo dňa na deň s pomocou svojho švagra gardistu stáva arizátorom už nevýnosného židovského obchodíka s gombíkmi. Tonu sa s majiteľkou postupne zbližuje. Pre Rozáliu Lautmanovu je takmer synom. To všetko zlomí začiatok spoločenského besnenia proti Židom, ktoré rozšili nenávisť nielen voči ním, ale aj tým, čo im pomáhajú. Ani samotní divadelníci sa na pódiu veľakrát neubránili emóciám. Hlavní predstavitelia priznali, že niekoľkokrát počas predstavenia majú husiu kožu. Oživujú minulosť, ktorá by nemala mať reprízu. My im to musíme hovoriť, toto, lebo ja nechcem pre moju generáciu, čo proste je za mnou, moje dcery, moji vnúčata, pravnúčata, toto všetko, nechcem, aby niečo takéto sa zopakovalo. V žiadnom prípade nechcel som súdiť. Náš prínos do tej poviedky Známy obchod na Korze je ten, že je to popredkávané historickými faktami, udalosťami, autentickými materiálmi, konkrétnymi menami, akási história, akýsi dejepis, ktorý sme do toho predstavenia zakomponovali. Predstavenie sa nedá porovnávať s filmovou verziou, známou najmä skvelým hereckým výkonom Jozefa Kronera. Ja som sa snažil čerpať zo seba a ponúknuť niečo nové tomu divákovi. To nejaký copyright by bol úplne zbytočný. Scéna je počas celého predstavenia rovnaká a dominujú jej dve sklenené vitríny, ktoré naznačujú svet pred obchodom a ten za ním, a kufre s číslami a menami. Tá inscenácia aj z režisérskej strany bola výborná. Keď ten kufor, ktorý bol ako tým symbolom tej židovskej evakuácie, a tak bol stále tu. A takže ja si myslím, že to bolo geniálne. Divadlo Jonáša Záborského sa chce v novej sezóne Pod motom nezabúdame vrátiť k téme druhej svetovej vojny aj v ďalších predstaveniach. Uvedú aj známe predstavenie Kabaret. Diana Murdziková, RTVS.